Z muža, ktorý chcel pomáhať. Musím narukovať. Nechcem, aby všetci odchádzali bojovať za mňa. Sa stal vojak, ktorý odmietol zabíjať. Toto je na hanbu! Nedotknem sa pušky, pane. Ja sa vás nepýtam, vojak! Ale vďaka svojej viere... Mali by ste skončiť. Zachránil mnoho životov... Musíme ísť preč! Bez jediného výstrelu. Film podľa skutočnej udalosti Hexo Ridge Zrodenie hrdinu 8. mája na Jojke.